Že toto asi nevyšlo úplne podľa mojich predstav. Skôr než začneme, by som vám chcel povedať, čo sa mi pred pár dňami stalo. Bol som v Tabaku, tam som si prezeral časopisy, mal som na sebe kožuch, na hlave som mal šál a išiel som, že idem zaplatiť, kupoval som si vlastne Burdu, to je taký časopis, kde sú strihy na oblečenie a pri pokladni sa ma predavačka spýtala, či som krajčír a ja, že no, že som, že mám aj vlastnú značku, že len začínam, ale že nie som nejako vyučený a chcela po mne telefónne číslo a že keby dačo, tak sa mi ozve. To ma akože dosť potešilo, že ma niekto takto oslovil. Môžeme sa už pustiť na tú čiapku. Mám tu takú bielú látku, keďže tu bude len sample. Tu je strih na čiapku. Idem si radšej aj pozrieť nejaký tutoriál, keďže nikto učený z neba nepadol, aby som to spravil čo najlepšie. Takže asi som to pochopil, nechám si tu ešte pre istotu to video pripravené, ak by mi niečo bolo nejasné. Preto vám to ukazujem, lebo nechcem sa tu hrať na neviem čo, že som teraz tu najväčší odborník. Ako som povedal, tak chcem vám ukazovať všetko, že aj tie zlé veci, aj tie dobré, že ako sa učím, aj všetko, aby ste videli, že to nie je len tak. Takže ako prvé si to obkreslím celé tak dookola a potom to vystrihnem. Vo videu to zošili celé takto, okrem tých tu stredných častí a potom zošila tieto, pretočila to naopak a potom zošila aj tú druhú stranu. Takže to idem teraz takto spraviť. Mohla mi dojsť už tá spodná nitka, teraz sa mi to vôbec celé nezašilo. Takže toto asi nevyšlo úplne podľa mojich predstav, keďže som si to predstavoval trochu iné. Je to asi zlý strih, takže to budem musieť skúsiť ešte raz, vylepšiť to, keďže ako hovorím, toto je len sample, bolo to len na skúšku. Takže vidíme sa pri pokračovaní. Takže aj tak mi to nedalo, rozhodol som sa, že to skúsim nejak prerobiť, keďže je to o tom, aby som skúšal. Už nemám tu nič čo stratiť a zobral som čiapku svoju. Pozerám, že jak to je spravené tu a vlastne ja to mám, že tak isto, len tuto je tak zarovno a ja tu mám také niečo. To bude asi v tom problém a potreboval by som to mať ako keby zarovno, alebo neviem, jak to tu je vlastne. Takže to idem nejak skúsiť prerobiť a ozvem sa vám opäť. Takže už to vyzerá lepšie, čo poviete. A teraz je to tu takto spredu zošité, čo mi že absolútne nevadí. Keďže aj tú sivú čiapku nosím takto, že vlastne je to zošité zvonku. Možno to aj takto spravím celkovo pre vás, aby to bolo zaujímavejšie. A keďže toto je sample, takže som tu experimentoval, skúšal, na to je ten sample. Ešte to asi skrátim túto z vrchu, lebo nejak to tu odstáva, takže to idem ešte trošku skrátiť a opäť sa vám ozvem. Takže už to vyzerá celkom nice, nie? Čo vy na to? Teraz to idem ešte vlastne customnúť, dám tu asi iba svoje logo. Takže tu je to moja slavná sieťotlač, ktorú som spomínal v minulom videu, s ktorou mám zlé skúsenosti. Tu môžete vidieť jedno, druhé a ešte tu je jedno, plus som ešte jedno to sitko roztrhal.
Takže toto je konečný výsledok, čo skoro budú dostupné a tie pre vás už budú bez tých mojich skúšok, ktoré som tu teraz skúšal v tomto videu, keďže na to je sample. No takže v tomto videu ste mohli vidieť proces tvorby sample čiapky, ktorá sa mi úplne nepodarila, ale toto je finálny výsledok, kde som vlastne upravil strih a pridal som tú farbu a je o mnoho lepšia ako tá predtým. A týchto pár kusov sú práve pre vás. Každá z nich je očíslovaná, takže sleduj môj Instagram BS Studio, kde zverejním kedy a kde budú dostupné.